vám krásny deň, milí priatelia. Jedlo už dávno nie je považované iba za taký obyčajný zdroj obživy. Stalo sa z neho doslova umenie a pri pohľade na niektoré taniere nám pohladí oko aj dušu. Jedlo však dokáže ešte oveľa viac a práve o tom budeme hovoriť v dnešnom otvorenom štúdiu. Moje pozvanie dnes prijala autorka knihy Varíme v súlade s prírodou alebo Keď jedlo lieči, Michaela Melichová. Dobrý deň. Dobrý deň. No, Miška, my sme sa teda už predtým chvíľočku rozprávali, ako sa nám spustili kamery a teda ja som sa o vás dozvedela, že toto je vlastne taká vaša prvotina. Takže vy ste sa v podstate od dobrej gazdinky, krásnej dámy, ktorá vie variť a je určite ťahákom pre každého muža, lebo povedzme si úprimne, láska ide cez ten žalúdok, tak ste toto svoje umenie povýšili ešte aj na literárne dielo. Ako došlo k tomuto nápadu, že vlastne sa začnete venovať aj písaniu knihy? K písaniu knihy som bola vlastne oslovená jednou výživovou poradkyňou, ktorá vyučuje na jednej univerzite. A tak som dostala trošku takú energiu k tomu, aby som ju napísala, a teda aj povzbudenie. Ona vlastne našla moje recepty na facebookovej stránke, ktorú spravujem. Oslovilo ju to a teda oslovila ona mňa. Takže tak skrsol nápad, že teda by sa tie recepty mohli dostať do jednej knihy. Tá kniha je celkom hrubá, to znamená, že je tam asi aj dosť veľa receptov. Viete aj ten počet? 78 receptov a cca 50 strán teórie. No a o tej knihe teda budeme ešte podrobne hovoriť, ale predsa len na začiatok by som sa povenovala trošku vám. Vy ste mladá dáma, ktorá teda sa venuje vareniu tak ako každá správna gazdinka doma, avšak je tu asi trošku rozdiel, keďže vaše jedlo aj lieči. V čom je ten zázrak, v čom je to kúzlo? Rozdiel je asi v tom, že bežná strava dnešnej civilizácie, čomu hovoríme bežná strava, sa od bežnej stravy, pre ktorú sme boli stvorení, odklonuje. Je to vlastne v tom, že čerpala som námet už z Biblie, kde v prvej knihe Mojžišovej sa píše o tom, pre akú stravu bol človek stvorený, že vlastne jedálny rajský lístok sa skladá zo semien rastlín, ovocia. A teda človek bol na počiatku, dá sa povedať, že vegán. A k čomu by som povedala, že dnešné klasické vegánstvo, moderné vegánstvo, ktoré je dnes populárne, nemá so zdravou stravou a liečením nič spoločného. Takže asi to je základ tej knihy. No a k čomu ste sa teda vy dopracovali? Že teda my, čo sa stravujeme bežne, asi papáme zle. takže čo sa objavuje vo vašej špajske, vo vašej chladničke? No, v našej špajze sa objavuje, alebo neobjavujú, tak premrštené živočíšne bielkoviny, ktoré sú základom dnešnej bežnej stravy. Dnešná civilizácia priam žije mäsovým ošialom, by som povedala. A tento mäsový ošiaľ spôsobuje aj mnoho civilizačných chorôb. V našej špajze prevládajú väčšinou rastlinné bielkoviny, a teda väčšinou obilniny, ale sú to obilniny celozrné. To znamená, keď jeme aj múku, alebo pečieme chlieb, kváskový chlieb z celozrnej múky, k čomu by som tiež mohla povedať, že celozrná múka, ktorá sa predáva v obchodoch, nemá s celozrnou múkou nič spoločné okrem názvu. K tomu by sa tiež dalo teda veľa rozprávať. Ďalej sú to strukoviny, obilniny, strukoviny, zelenina, sezónna zelenina a ovocie. Oriešky a semienka rastlín. No a keď ste spomenuli, že teda tá múka v obchodoch nie je to, čo teda si predstavujeme pod tým, čo je tam napísané, kde nakupujete? No, ja som si musela vytvoriť vlastný sklad, pretože prvé 2 týždne som si myslela, že na tejto strave vôbec neostaneme. Nedávala som tomu nejakú šancu, potraviny boli nedostupné a tak som si založila vlastný sklad, ktorý dnes slúži širokej verejnosti a nakupuje tam široká verejnosť, ktorá sa zdravo stravuje. Takže v podstate obyvatelia nielen nášho regiónu si vás asi môžu nájsť na webových stránkach a teda nakupovať prostredníctvom internetového obchodu potraviny, ktoré sú zdravé? Áno, môžu si nakúpiť zdravé potraviny a okrem toho, že si nakúpia zdravé potraviny, nájdu tam vlastne článok, ako začať.
nájdu tam zdravý jedálny lístok a zásady zdravého jedálneho lístka, plus mnoho článkov k týmto témam. Vždy jeden týždeň vyjde nejaký zaujímavý článok. A takisto je tam možnosť kurzov. Kurzov varenia plus na tých kurzoch sa venujeme aj teórii, to, čo je podstatné. Lebo pokiaľ to človeku nedáva zmysel, tak na tej strave neostane. Základom všetkého je, aby to človeku dalo zmysel. Aký zmysel to teda dalo vám? Prečo ste sa vy začali stravovať týmto spôsobom? No, my sme sa začali stravovať hlavne kvôli zdravotným problémom môjho manžela, ktorý mal cukrovku, vysoký krvný tlak. Mne to vyriešilo tiež mnoho chorôb, ako časté mykózy alebo také hmkanie, kedy som mala hlien a musela som si teda odhmkávať. Takže toto bol vlastne základ toho, prečo sme my prešli na túto stravu. No a keďže civilizácia pred mnohými rokmi sa takto stravovala a to bolo základom, pre ktorý sme my boli stvorení, tak sme do toho išli. Dávalo mi to zmysel hlavne v tom, že keď som si predstavila, ako sme stvorení, že náš tráviaci trakt je dlhý cca 8 metrov, sliny máme zásadité, kdežto nejaký tráviaci trakt dravého zvieraťa je krátky a sliny má kyslé. Dravé zviera trávi zahnívaním a my by sme mali tráviť kvasením. Takže tam je ten rozdiel. Pokiaľ konzumujeme meso s obilninami, oni sa trávia osobite. To meso v nás zahníva a to spôsobuje mnoho chorôb, medzi nimi aj dosť percentuálne zastúpená rakovina hrubého čreva. Predtým, ako ste teda začali s touto stravou, ste určite pátrali, možno ste už skôr sa venovali tejto téme a možno ste našli aj nejaké iné možnosti. Čo vás oslovilo najviac na tomto spôsobe? Lebo určite aj tento spôsob má svojich odporcov, ktorí by vám vedeli oponovať, prečo nie, prečo to tak nie je, prečo zase skúsiť niečo iné. Takže čo na tom oslovilo vás? Ja som si v živote prešla mnohými stravovacími štýlmi, pri ktorých som dlho nevydržala. Buď som sa stravovala fitness stravou, ktorá je podobná možno niekdajšej paleo strave, o ktorom by sa tiež dalo hovoriť, že nie je celkom vhodná. A pri tej fitness strave buď som hladovala, nebola som doživená, ten organizmus nebol doživený, to znamená v kuse som mala chute buď na niečo sladké, alebo teda trpela som hladom, hej, bola som na tej delenej strave. Alebo teda, ak som prešla na nejakú raw stravu, tam tiež čiastočne sa mi na začiatku uľavilo. Ono sa to vždy pri prechode na iný spôsob stravovania čiastočne uľaví, ale potom sa dostavia zase nejaké iné problémy. Napríklad tá raw strava, tam tá strava zvykne, časom sa vytvoria plesne, ktoré vlastne musia požírať mikroorganizmy a baktérie, ktoré sa potom množia. Takže tam to tiež nie je vhodné na určite nejaké dlhodobé stravovanie, možno pár rokov, ale potom sa nejaké tie problémy určite dostavia. Pri tejto strave som nebola nikdy hladná. Ja som tou knihou chcela ľuďom ukázať, že vôbec si nemusíme odopierať to, čo máme radi a všetko sa dá prispôsobiť trošičku inak. Všetko si môžeme dopriať len trošku v inej forme. Všeobecne asi tak platí, že muži predsa len radšej papajú to mäsko. Podarilo sa vám teda manžela zlákať na takúto stravu? No, zo začiatku to bolo problematické. Nevedel si to predstaviť a musím povedať, že moje kulinárske umenie nebolo také chutné, pretože som nevedela, čo s čím kombinovať, čo sa mi na čo hodí, čo ako chutí, takže nechutilo ani mne. Ale postupne som začala na to prichádzať a zistila som, že všetko je v tých koreninách a to mäso sa naozaj dá zastúpiť. Ono, keď si zoberieme tú výživovú hodnotu, keď zoberieme len tak bielkoviny a čo nám dávajú také mäso a taká fazuľa, rastlinná bielkovina versus tá živočíšna bielkovina, keď si to zoberieme, tak je to 3:6 v prospech tej rastlinnej bielkoviny. Keby som to mala rozoberať, tak tí odporcovia, ktorí hovoria, že rastlinná bielkovina nie je kompletná, kompletná bielkovina je len v mese. Je to pravda, ale rastliny majú nespočetné množstvo tých aminokyselín,
ktoré vlastne sú zastúpené v každom zrničku mnohonásobne. Dôležitou zásadou je dodržiavať raz denne jedno pravidlo, a to mať na tanieri zastúpenie obilnín, zeleniny a strukovín. Vtedy je ten tanier kompletný a dostanú sa nám všetky potrebné aminokyseliny, ktoré sú dôležité pri stavbe trebárs aj vitamínu B12. Takže vo vašom jedálničku sa vôbec nenachádza mäso? A v mojom jedálničku nie, ale môj manžel, ja nie som proti mesu. Meso raz týždenne je v poriadku. Keď si zoberiete, ako sme jedávali ako deti, tak napríklad u nás to bolo tak, že sme mali meso len nedeľu. Bolo to v poriadku. Ale pokiaľ to meso jeme častejšie, už tam dochádza k tým problémom zdravotným, keď je to permanentne a často. Niekto si povie, ja jem meso 2-3 krát do týždňa. Niekto, ale väčšina teda populácie je to meso 3 krát denne. Raňajky začína chlebom so šunkou, maslom. Obed je tam kopa šalátu a kopa teda meska. A pritom ten šalát je surový, kdežto náš organizmus nie je ako tráviaci trakt kravičky. Čiže u nás je lepšie, keď tú zeleninu kombinujeme s varenou zeleninou, ktorá nie je tak kyselinotvorná ako tá surová. Čiže ak my jeme nespočetné množstvo tej surovej zeleniny, máme kopec surovej zeleniny na tanieri s mesom, OK, to meso nám trávi, ale tá zelenina sa nespotrebuje všetká. Zasadí, ona vlastne tú podžalúdkovú žľazu zaťaží a to nespotrebované množstvo tej zeleniny je znovu potravou pre baktérie a plesne. No teraz, ako vás počúvam, tak začínam mať pocit, že asi nie len ja, ale asi aj veľa našich televíznych divákov práve zistili, že my jeme úplne zle. No my jeme úplne inak, ako prečo sme boli stvorení úplne inak. Keď si zoberieme pár tisíc ročí dozadu, tak napríklad v Ázii základom jedálnička bolo tofu a rýža. Zoberme si Arábiu, tam už bol kuskus, bulgur plus strukovina. Ten kuskus, bulgur už vtedy vedeli, že je ľahšie stráviteľný ako pšenica samotná, no, že to vedeli upraviť. Keď ideme do Ameriky, tam bola fazuľa, kukurica, takže každý národ mal zastúpenie tej strukoviny, obilniny, vedeli, že to sú tie kompletné zdravé aminokyseliny pre naše trávenie. A vlastne tá zelenina je tam kvôli tomu, že tú porciu dotvára zásadotvornú. Poďme teda k takému náčrtu, že ako vyzerá také bežné stravovanie teda u vás. Napríklad v pondelok a napríklad ako vyzerá nedeľný obed. Nedeľný obed vyzerá úplne tak, ako vyzeral predtým. To znamená, je tam nejaká polievka s misopastou, ktorá je výživná pre trávenie, plus hlavný chod pozostáva z obilnín, strukoviny a nejakej tej zeleniny. Buď je tam samozrejme rozdiel, či je leto, alebo je zima, pretože aj alebo tie spôsoby toho upravovania sú iné. Každá potravina má svoju energiu a takisto to upravovanie má svoju energiu. Čiže my si môžeme domoliť vysmážané, pečené v zime, ale zasa lepšie upravujeme tie jedlá v lete. V lete nestrávime pri tom sporáku tak dlhý čas. Je to pre nás teda ľahšie. Môžeme pripraviť rýžu, kuskus, bulgur. A miesto tých strukovín môžeme použiť tempeh alebo tofu, ktoré sú vlastne sojové produkty upravované a pre nás sú teda veľmi výhodné. Veľa odporcov soje sú proti jedeniu soji, ale ja by som to vyvrátila, pretože tá soja má skoro kompletné zastúpenie tých aminokyselín. Ďalej obsahuje lecitín, ktorý je dobrý pre činnosť nervovej sústavy a mozog. Ďalej obsahuje mnoho minerálov a vlastne ona je upravená tak, aby bola stráviteľná. Pretože samotná soja v naturálnom stave nie je pre nás stráviteľná. Tam Ázičania už kedysi dávno vedeli, ako ju upraviť a začali ju variť, šúpať. A teraz už najnovšie ju aj fermentujú. Čiže ona je úplne stráviteľná a veľmi prospešná. Azijské ženy, ktoré konzumujú, teda oni konzumujú tie sojové produkty plus s olejnatými semienkami, oni nemajú problémy s osteoporózou alebo menopauzou.
Teda slepačí vývar v nedeľu na obed, áno alebo nie? No, slepačí vývar u nás nehrozí. Keď mávame vývary, tak máme zeleninové vývary. Samozrejme, varíme ich tak, aby boli plné živín, aj tá polievka, aj tá zelenina. No a teda vývar áno, aj s rezancami, ale bez toho kuracieho mesa. A teda pýtala som sa aj na ten bežný deň, nejaký pondelok, keď na raňajky ste spomínali tú šunku, takže u vás šunka asi na raňajky nie? No, u nás šunka na raňajky nie je. My začíname deň obilninovými kašami, buď na slano alebo na sladko. Na sladko naozaj len možno raz, dvakrát do týždňa. Skôr je to na slano a obľúbené sú rané polievky, ktoré sú plné zeleniny a obilniny. A k tomu ešte to dochutíme tou misopastou fermentovanou, sojovou, ktorá je veľmi výživná a dodá tomu tráveniu to potrebné, čo má. A večera? Večera. No, pri tomto stravovaní ono človek niekedy je aj dvakrát denne. Prečo? Pretože ten organizmus je tak doživený, že si nepýta vkuse, nemá tie chute. Čiže my si dáme raňajky, potom podľa toho, kedy jeme. Ak jeme o nejakej druhej, tretej, potom ešte tá ľahká večera je. Tam už tá kompletná, ten kompletný tanier nie je zásadou, to znamená stačí tam nejaká obilnina so zeleninou, alebo teda strukovina s niečím, alebo nejaké placky s strukovinovou nátierkou zelenina. Je to rôzne. Samozrejme máme koláčiky, máme aj sladké, len tie koláčiky sú sladené trošku inak a nie bežným cukrom. No, poďme trošičku konkrétne, aby sme navnadili našich televíznych divákov, čo teda môžu nájsť v tej knihe. Skúsme aspoň taký rýchly nástrel nejakého dobrého receptu, čo je u vás obľúbený, čo najčastejšie asi varíte. No, u nás je obľúbený maďarský perkelt, ale nie sme somali s fazulkami. Treba z mungofazulky, ktoré nepotrebujú nejakú dlhú prípravu, alebo teda si uvaríme, namočíme si tú strukovinu dopredu a potom ju uvaríme. Mnohí ľudia sa boja nadúvania, čo nie je, vôbec sa toho teda nemusia báť, pretože keď sa to telo, tie orgány očistia, tak tam to nadúvanie prestane. Ono je to vlastne z tých oslabených orgánov, to nadúvanie vzniká z tých strukovín, ale samozrejme je tam popísaná aj príprava, ako tie strukoviny pripravovať, aby čo najmenej nadúvali na začiatkoch. Takže ten maďarský perkelt, chcete odo mňa recept? No jasné. Ja mám v e-shope koreniny, ktoré sú namiešané úplne na mieru a máme tam jedno korenie, ktoré sa volá Maďarsko. Je tam, sú tam vlastne namiešané všetky ingrediencie, ktoré by v tom maďarskom guláši mali byť. Teda klasicky dáme olej, na to dáme cibuľku, osolíme tú cibuľku. Prečo sa tá cibuľka osolí? Má to tiež svoj dôvod. Pretože tam vlastne sa potom do toho všetky potraviny, ono vlastne sa tam zabuduje tá soľ. Potom ona nie je škodlivá. Keď je vždy soľ, lebo sa vraví, že soľ je škodlivá. Ona nie je škodlivá, pokiaľ sa na začiatku zabuduje do jedla. My to jedlo už potom dochucujeme tamari, čo je japonská sojová omáčka a to je vlastne miesto soli. Tam už to nie je škodlivé. Ale keď vy si napríklad solíte chlieb alebo jedlo tou soľou dosáľate na konci, kedy tá soľ nie je zabudovaná, tak vtedy tá soľ je škodlivá. Ale to sme odbočili. Čiže k tomu receptu klasická tá cibuľka, na to dáme potom nejakú zeleninu, papriku, paradajky, mrkvu, miesto mesa, teda tam ide tá fazulka, maďarsko korenie, podlejeme trochu vody, trochu dusíme, môžeme ochutiť nejakou bio vegetou a to je vlastne všetko. V zime zahusťujeme a v lete nezahusťujeme. Dá sa teda povedať, že táto kuchyňa je aj celkom rýchla? Lebo nie. Uvarili ste to zrejme skôr, ako keby sme varili klasický maďarský guláš s mesom. Keď je tá fazulka vlastne predvarená, tak tam čakáme len, kedy tá mrkva trošku zmekne. A vlastne vôbec nie je nejaká náročná na prípravu. Ja varím nejakých 20 minút denne. Takže aj tento recept asi nájdu naši diváci a vaši čitatelia vo vašej knižke. Je tam však aj nejaká teória,
určite poradíte tým, ktorí sa doteraz nestretli s týmto typom stravovania, ako teda možno začať, ako sa udržať pri tomto type stravy. A máte tam aj nejaké informácie o tom, prečo? Úvod knihy tvorí vlastne môj príbeh, ako som sa k tomuto dostala a prečo. No a ďalej tá teória, snažila som sa to ľuďom vysvetliť tak, aby im to celé dávalo ten zmysel, aby v tom našli niečo, čo ich teda osloví a čo ich presvedčí, aby pri tomto stravovaní ostali. Na stránke sú také ohlasy, že čo ma veľmi teší, že tí ľudia sa pridávajú a ostávajú. Lebo poprvé nehladujú, cítia sa úplne inak, necítia ťažobu. Ono, keď si navaríte aj nejaký segedínsky guláš, alebo si urobíte knedlové pšozelí, alebo teda na ten náš spôsob, alebo nejakú sviečkovú omáčku, tak po nejakej 3/4 hodinke vy môžete ísť do športového výkonu, pretože to telo vôbec nie je zaťažené, ale funguje. No to je veľmi dobrá informácia. A teda toto je, táto knižka, ktorú tu máme my, to je už druhé jej vydanie. To znamená, že sa vám asi rozpredalo to prvé ako teplé rožky. Prvé sa rozpredalo, myslím, do mesiaca. A to druhé vydanie, do toho som už nešla, priznám sa sama, ale mala som ponuky vydavateľstiev, ktoré som prijala, pretože ja nie som človek, ktorý na návratnosť svojej investície je ochotný čakať nejaký rok alebo dva. Bála som sa, že už potom nebude o to taký záujem. Takže som využila ich ponuku, ale musím povedať, že do 2 mesiacov bolo aj to druhé vydanie vypredané, čo ma teší. Takže zhruba nejaká 1000 kníh je už u svojich predaná čitateľov. Mm-hmm. Plánujete teda ísť ďalej, vydať napríklad ďalšiu knihu, alebo ešte sa plánuje ďalšie vydanie? Táto téma je tak rozsiahla, že naozaj jedna kniha na to nestačí, čiže to pokračovanie, už som bola oslovená, či by som ho napísala. Samozrejme, vždy je o čom. Tie recepty sa dajú rozdeliť podľa ročných období, lebo to, čo jeme na jar, to nie jeme, alebo v lete, to nie jeme v zime a v jeseň. Takisto ako vyzliekame kabáty, tak meníme aj tú stravu. Hej? Čiže jeme v súlade s prírodou a potom nás to aj lieči. Čiže vždy je o čom písať. Tá téma je rozsiahla naozaj. Výborne. No, ja vám ďakujem, že ste si našli čas a že ste nám prišli predstaviť svoju knižku. Ja by som sa ešte chcela teda pochváliť, že aj keď nás sledujú teda diváci po celom Slovensku prostredníctvom internetu, že vy ste z nášho regiónu, teda pochádzate z Málinca. Tak to je veľmi príjemné zistenie a ja pevne verím, že ľudia z nášho regiónu, ktorí nás sledujú aj prostredníctvom lokálnej televízie, že sa s vami skontaktujú prostredníctvom teda vašej webovej stránky a že sa nechajú inšpirovať vašimi receptami, možno aj vašim životným príbehom. Tak vám želám všetko dobré a veľa spokojných čitateľov. Ďakujem a ďakujem aj za pozvanie. Milí priatelia, pevne verím, že ste sa opäť dozvedeli niečo zaujímavé, že možno aj vyskúšate stravovanie, ktoré nám Miška prišla dnes predstaviť. No a ja sa na vás budem tešiť opäť na budúce v našom otvorenom štúdiu. Majte sa krásne. Dovidenia.